Rezervovaný prístup máme tzv. Spinálnym cvičeniam, pri ktorých sú dolné končatiny opreté o podložku, dolné končatiny s dolným koncom chrbtice, teda krížová časť chrbtice, rotuje na jednu stranu, zatiaľ čo horný koniec chrbtice, krčná chrbtica s ľavou, rotuje na opačnú stranu. Pri týchto cvičeniach často dochádza ku sklznutiu na pasívne spúšťanie kolien až k podložke, čím dochádza k nadmernej rotácii driekovej oblasti a tým aj zvýšenému zaťaženiu medzistavcovej platničky a navyše nedochádza k žiaducemu posilňovaniu svalov.